Zotri, Božie dieťa, slzy všetkých detí na svete. Poteš chorých i starých. Povzbuď ľudí, aby sa v každej krajine mohli pri stretnutí objať v pokoji. Pozvi ich, aby zbúrali múry, ktoré vznikli vďaka nezáujmu a biede. Ty nás, Božie dieťa z Betlehema, oslobodzuješ od hriechu. Ty si náš skutočný a jediný spasiteľ. Boh pokoja, dar pokoja pre všetkých ľudí. Pozývame ťa, aby si býval v srdci každého človeka a v každej rodine. Ty buď našim pokojom a našou radosťou. Amen. Pochválený buď Ježiš Kristus. Dobrý večer, vážení hostia, milé dámy, vážení páni, milá mládež, deti, krúpania i cespolní. Tento koncert mal byť pôvodne vianočný, ale z dôvodu choroby sme ho museli preložiť na dnes, za čo sa vám samozrejme ospravedlňujeme. Ale aj tak dúfame, že poteší vašu dušu a aspoň na chvíľu zabudnete na svoje každodenné starosti. Koncert rodákov. Tak je uvedené v pozvánke. Možno sa pýtate, čo majú spoločné s krupou jednotliví účinkujúci. Oni vám to však vysvietlia sami. Ale na začiatok mi dovolte, ako najmladšej účinkujúcej rodáčke z krupej, zaspievať úvodnú pieseň tohoto programu od interpretky Adele, skladba Someone Like You.
Ďakujem pekne. A teraz by som si dovolila pozvať našu ďalšiu účinkujúcu. Prosím, privítajte Luciu Kubekovú. Ľudská. Krásny večer vám prajem, Krupania. Teším ma, že tu môžem byť dneska s vami. Ľudská, ak mi dovolíš, tak by som ťa rada predstavila ako opernú speváčku a členku Slovenskej filharmónie. Ale chcela by som sa ťa spýtať jednu vec, že mnohí ťa tu síce poznajú, ale niektorí možno nie. Takže sa ťa pýtam, že čo máš vlastne spoločné s touto našou krásnou Krupou? No, s krásnou Krupou mám spoločného veľa. Som síce Trnaučanka, rodina Trnaučanka, ale moji starí rodičia pochádzajú z Dolnej Krupej. Starý otec už bohužiaľ nežije, aj babička, ale starý otec z Hornej Krupej, babička z Dolnej Krupej. Takže mám veľa, veľmi veľa spomienok spojených s Dolnou Krupou, hlavne každé detstvo som tu trávila prázdniny letné a s babičkou. Vlastne ja tu vlastne vďačím, že tu stojím dneska mojej babke, pretože ona bola speváčka, veľmi, veľmi talentovaná, veľmi šikovná a ovládala som samozrejme celý repertoár, ktorý bol v niekoľkých zošitoch a ktorý si stále so mnou prespevovala každý deň, keď som u nej bola na prázdninách. Vodila ma do kostola a na spevokol, kde som vždy tichučko sedela a úplne som fascinovane počúvala proste, čo sa tam deje. Takže mám na Krupu proste naozaj veľmi nádherné spomínky. A doteraz sa sem rada vraciam, lebo to býva môj krstný. Čiže ak ťa niekedy tuto naši rodáci uvidia v televízii alebo v časopise, alebo nebodaj tam budú počuť aj z rádia, tak si môžu povedať, že toto je tá naša Krupanka. Áno, kľudne si môžu povedať, toto je tá naša Krupanka, ja sa tak cítim. Takže teraz ti nechám pekne slovo, alebo teda môžeš si kľudne zaspievať. Tešíme sa. Ďakujem. Rada by som vám dneska večer zaspievala pieseň, ktorá je môjmu srdcu blízka, ktorá myslím súvisí s týmto krásnym obdobím, ešte takým tesne povianočným alebo novoročným. Toto piesňou by som vám rada zaželala všetko to, čo sa v nej spieva. Spieva sa v nej o tom, že by bolo krásne, keby sme žili v svete, ktorý by bol o priateľstve, o miery a o tom, že by v ňom žili ľudia vo vzájomnej úcte, vo vzájomnej láske. Takže toto všetko vám želám do nového roka. A nech sa páči Nella Fantasia od Ennia Morriconeho. Io vedo
Ďakujem krásne za váš podpis. No, teraz ďalšie číslo programu a rada by som sem pozvala jedného skvelého človeka, úžasného operného speváka a môjho kamaráta, ktorého mám veľmi rada. Nech sa páči, Danko Čepkovič. Príjemný dobrý večer všetkým. Fíha, my sa počujeme. Takže Daniel, obligátna otázka. Čo máš ty spoločné s Krupou? No, je tu veľa Krupanov, takže nemôžem nič iné povedať, nič hanlivé nemôžem povedať. Ja som sem chodil do školy ako prvák, do tejto školy. Už si príliš nepamätám, že ako to tam vyzerá, ale keď som bol taký prvák, vlastne do pol roka som chodil tu do školy. No a z druhej Krupej teda som sem chodil autobusom. Moja mama pochádzala z Hornej Krupej, takže som taký polovičný Krupan. No ale musím teda zareagovať práve na to, že teda keď je tu toľko Krupanov, tak treba s tou mienkou volať čo robiť, lebo čo vám poviem, ja keď niekde prídem a poviem, že z Krupej, tak všetci sa hneď, že chyba, nechcem povedať, že hneď sa prežehnávajú, ale že z Krupej nie je nič dobrého. Takže vyzývam všetkých Krupanov, že aby teda niečo robili, aby tá mienka sa poopravila. Mienka sa poopravuje, to znikne to stôl dneska. To nás teší, lebo áno, to ani my v divadle už toľko ľudí nemávame. Áno, tam väčšinou hrávame presilovku, že viacej účinkujúcich ako divákov. Danielko, takže ešte si zabudol povedať, že sa vlastne vraciaš na miesto zločinu, takže sa sťahuješ. Áno, no niekedy, keď dostaviame, tak sa budeme, takže opäť budem Krupan. Takže budem to potom ťahať spolu s vami, tú mienku. Takže dúfam, že sa nám to podarí vytrhnúť. Takže prajem vám pekný zážitok, ja sa zatiaľ lúčim a Daniel Čepkovič. Lucca, e dove tira forte il vento, su una vecchia terrazza, davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza, dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce, e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai, e scioglie il sangue di te bene
Teraz mi dovolte, aby som zaspievala aj ja dve skladby. Prvá skladba je v podstate veľmi známa, ale myslím, že pre takú mládež, alebo takým rovnako vekovo starým, ako som ja, možno nebude nič hovoriť, ale môj tatík ju pozná, takže skôr takým ľuďom to bude známe. Táto skladba je od speváčky Evy Kostolániovej a volá sa Keď si sám. Musíš ísť, viem, že musíš ísť. Čarec jest si ťa pýta, no vždy mám v duši cieľ i púť. Pobežíš, s nimi pobežíš, prekročíš mnohé mýta, ale vieš, čo nemáš zabudnúť. Keď si sám na palube hviezdy, svojej hviezdy, keď letíš k výšinám. Keď si sám
šatka vo vánku, či to dá sa zabudnúť, keď si sa Ališi Keys, If I Got You. If I got you, baby, some people want diamond rings, some
Ďakujem. A teraz opäť poprosím Bucku, ktorá vám takisto zaspieva dve krásne skladby. Prajem vám úžasný umelecký zážitok. Ďakujem Pavlíne za krásne uvedenie. Snáď už pôjdeme s kohľadkou. A teraz na takú vážnejšiu, trošku smutnejšiu notu, romantickú, si dáme jednu pesničku, ktorá je taká moja zamilovaná, obľúbená. Je to pieseň Kristín z Phantom Opery. A rada by som tú pesničku venovala a potom ju dospievam, tak k tomu poviem niečo bližšie. Takže wishing you where somehow we'll be again. Phantom Opery. Pieseň by som chcela venovať všetkým, ktorí tu už dnes nie sú a na ktorých
všetci z láskou spomíname. Teda za seba moje babky a detkovi a tento vianočný čas si na nich spomíname tak nejak intenzívnejšie. Takže táto pesnička bola pre vás. Druhá pieseň, ktorá dnes bude vlastne moja posledná solová, bude vám určite všetkým známe, Pie Jezu. Ďakujem znova za krásny potlesk. A teraz by som chcela znova privítať nášho milého Danka Čapkoviča. A prajem vám ďalej krásny zážitok. Ja som vybral zámerne dve také piesne. Je to taká zmes dvoch piesní. Sú to koledy. Sú to dve koledy, pretože oni vždy už od októbra, od novembra ich počujeme vo všetkých centrách, ale prídu Vianoce a máme ešte stále vlastne vianočné obdobie a už ich teraz nepočujete. Takže len teda tu na u nás vždy v kostole. Takže jedna je Keď Mária plačúcemu a Povstaňte v rýchlosti. Keď Mária a sna si žiadajúcemu synovi očka zastiera prijatelia.
matky, o Ježišku. Betleme prišli k nám z doliny radosne noviny o Polnoci veľmi veselé zrodila Panna krásneho syna a ho do jasličiek položila. Sličiek položila. Anieli spievajú, svetu oznamujú, že sa z neba Kristus Pán k nám znížil z trónu velebnosti. Nebeskej výsosti Boha človek v ľudstvu sa znížil. Zrodila Panna krásneho syna a ho do jasličiek položila. A ho do jasličiek Nasledovnú skladbičku, ona je tak trošičku možno popová, je taká, volá sa, že Love Song. A svojho času ju kedysi naspieval Peter Dvorský s Palom Haberom. Je to vlastne Haberová pesnička, ktorej Peter Dvorský tak trošku debutoval. Takže teraz vám to bohužiaľ zaspievam ja sám, tak skúsim tento duet spievať sám. Strom tu
jazia, rieka tiecť, človek chce lásku nájsť. Ak spáchame raz niečo zlé, ona nech súdi nás. Láska nech súdi nás. Láska je marnotratný úžerník, rozdáva chvíle, ale žiada dní, láka pritom bráni, vojsť do jej piatí brán. Spinkanie duší osud náhoda, kto všetko nedá, ten len málo dá. Kto vie, ako má rád, tak ten iba málo rád. Strom túžia za rieka tiec, človek chce lásku nájsť. Ak spáchame raz niečo zlé, ona nech súdi nás. Láska nech súdi radšej idem, aby som vám to nekazil. Áno, tak teraz sú na programe duety a rôzne iné formácie na stroch. A ako prvý duet vám zaspievame veľmi krásnu anglickú vianočnú pieseň. Have yourself a merry little Christmas. Skoro som si zlomila jazyk. A zaspievam ho s Pavlinkou ako duet. A taký voľný preklad tejto skladby je vlastne o tom, že aby si každý užil tie svoje Vianoce v takej intimnej, krásnej, rodinnej atmosfére s tými najbližšími okolo stola. Takže nech sa páči, pekný zážitok. Have yourself little Christmas, let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Yourself a merry little Christmas. May
Nechám Pavlinku, zavolám Danka a zaspievajú vám krásny duet Vivo Perle. Vítaj. Ďakujem. No. Čo by si chcel povedať? K tomu to možno povedať len to, že je to pieseň, ktorá text je, hovorí, že Vivo Perle sa to začína, tak sa to aj tá pieseň volá. A ja som teda, ty si ju mala naštudovanú vo francúzštine, v španielčine, kvôli mne sa ju naučila do taliančiny, lebo aby sme aspoň ako tak vedeli sa tu nájsť. A musím povedať, že je to pieseň o Vivo Perle, ako žijem pre ňu, a je to pieseň o muzike, takže žijem pre hudbu. Vivo Perle da quando lo sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come, ma mi entra dentro, c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima, vivo per lei e non è un peso. Vivo per lei anche lo sai, e tu non
esserne geloso, lei di tutti che hanno tu bisogno sempre acceso, come lo stereo in camera di chi adesso adesso sa che un perie per questo più vivo per lei. È una musa che ci invita a sfiorarla con le dita attraverso un piano forte la morte lontana, io vivo per lei, vivo per lei che spesso sa essere dolce, sensuale, a volte picchia in testa a pugno che non fa mai male. Lei lo so mi fa girare di città in città, soffrire un po' ma almeno io vivo. È un dolo quando parte, con piacere estremo cresce. Že to spievala v inom jazyku, takže ja viem, čo to robí, keď sa niečo musíme preučať z iného jazyka do ďalšieho, a to je strašné. To niekedy sa vám to potom celkom popletie, hlavne keď tomu nie celkom vždy rozumiete, to je strašné. Ale keďže tu máme text, tak nejako som to zvládla. A napriek tomu som sa tu ja mýlil, takže... To si sa nemusel priznávať. Hovorí sa, že priznanie je poľahčujúca okolnosť. Inak, ak mi teraz teda dovolíš, ja by som sa prestriedala s jednou krajšou slečnou, ako som ja. Takže privítajte Ľudsku a zaspievajú si teraz veľmi krásny duet.
Ďakujem. Takže teraz zaznie, budeme pokračovať v duetoch Andrea Bocelliho a nasleduje vám určite všetkým známe Conte Partiro. Dnešný večer sa pomaly blíži k svojmu koncu, tak ako to už býva. Všetko raz začne, všetko raz skončí.
Ale ešte máme nejaké piesne pre vás. Takže teraz vám zaspievame všetci traja, to pozývam Pavlinku, pieseň Haleluja.
Nie je vám zima? Nám už je možno áno, či nie? Ale tak my to ešte vydržíme. Dáme takú jednu poslednú záverečnú skladbičku, ktorá neodmysliteľne patrí k Vianociam. Podľa mňa je taká neočakávaná, si myslím. Asi áno. Takže tichá noc a budeme radi, keď si sa spívate s nami aj vy. Dajte sa. Ďakujeme pekne. Všetko dobré do nového roku vám prajeme. Všetko dobré, nech sa darí.